Pomaly, ale isto si ľudia nachádzajú cestu k skoro zabudnutému a hlavne zarastenému hradu na Reviskom podzámčí. Čoraz viac sa teší väčšej obľúbe, hlavne odtedy, ako sa o jeho obnovu a záchranu pričinilo Združenie na záchranu hradu Revište. A hlavne odvtedy, ako ho vyčistili, vybudovali prístupovú cestu a čo to aj na ňom opravili. Každoročne, teda už po tretí rok, tu zorganizovali Noc hradných zrúcanín. Tento rok sa táto akcia ale volala Noc hradov a zrúcanín, pretože sa pripojili aj iné hrady, ktoré ale zrúcaninami nie sú. Každým rokom nám sem chodí viac a viac ľudí. Dnešný ročník sem prišlo cez 500 návštevníkov, čo nás veľmi teší a sme radi, že hrad konečne rezonuje medzi Žarnovičanmi. Aj tento rok bol pripravený bohatý program, ktorý bol ladený hlavne pre tú mladšiu generáciu. Už pri príchode návštevníkov vítali domáce zvieratká. Organizátori potom tradične pripravili pre tých starších historický šerm v podaní skupiny Kasanova z Banskej Bystrice, ktorí predviedli mušketierov po ťažkej noci. No a pre tých najmenších bolo pripravené bábkové divadlo s rozprávkou Kráľ Drozdia Brada. Samozrejme nechýbala ani obliadka hradu a cestou späť ani lesné strašidlá. No je to dobré, aspoň to pomôže obnove tohto hradu. Výborný nápad a skvelé prevedenie. Asi to babkové divadlo bolo najkrajšie. Tie ako strieľali. Čašo, jašo. Hej. A nebojíš sa strašidiel? Nebojím. Urobíme im bu, bu, bu. Samozrejme, hlavná myšlienka združenia je záchrana toho, čo sa ešte zachrániť dá a samozrejme sprístupnenie hradu širokej verejnosti. Tak tohto roku chceme ukončiť rekonštrukčné práce na Južnom paláci. Každý návštevník na hrade už viditeľne vidí, že sa tu naozaj niečo robí a tie steny paláca výrazne narástli a plus opravujeme vypadnuté kaverny, to znamená veľké diery muriva na hradbách okolí celého hradu a chceme domurovať aj spadnutú hradbu pri vstupnej bráne. Ak sa celý zámer združeniu podarí, hrad už bude potom v takom stave, že sa bude môcť otvoriť pre verejnosť aj natrvalo a nie len v jednu noc v roku. Slávnostné otvorenie vedenie na záchranu hradu Revište plánuje zorganizovať v mesiaci november.